Ahojte, čaute, ja som sa konečne dostal pred Amazon, pretože Amazon sa rozhodol, že aj tento rok niekoho odmení a stane sa Amazon hviezdou. A ja viem, že takýto človek sa tu nachádza, volá sa Lenka a ja idem po ňu. Spoločnosť Amazon udeľuje ocenenie Amazon Star zamestnancom, ktorí urobili niečo výnimočné v práci, ale aj mimo nej. Tento rok ju udelí pani Lenke, ktorá opakovane darovala svoje vlasy na výrobu parochní pre pacientov s rakovinou. No, ja som mala vždycky dlhé vlasy a keď som sa prvýkrát rozhodla, že sa idem ostrihať, tak som išla za kaderničkou a vravila som mi, že takto chcem ísť sem. No a potom mi vlak dopovedal, že prečo som tie vlasy nepredala. Ale potom som natrafila na stránku, ktorá vyzývala ľudí, aby darovali tie vlasy. Vystrihaj sa Slovensko. Som si povedala, že do tohto ja pôjdem. Pani Lenka pracuje v spoločnosti Amazon už 6. rok na pozícii, ktorá sa zaoberá riadením kvality logistických procesov. Vždy sa píšila svojimi krásnymi dlhými vlasmi. Jedného dňa ale prekvapila svojich kolegov, keď prišla do práce s vlasmi ostrihanými nakrátko. Urobila to pre dobrú vec. Ja som tým ľuďom urobila taký šok preto, aby oni pochopili tú pointu, že ja som tie vlasy chcela darovať a šetrila som ich na to darovanie. Jej kolegov táto iniciatíva dojala a jeden z nich ju preto nominoval do súťaže Amazon Star, ktorú vyhrala. Samotná nominácia ma prekvapila, veľmi ma to potešilo, že spravíme osvetu takémuto inému darovaniu. Bol by som veľmi rád, ak by to, čo Lenka robí, videlo veľa ľudí, zobralo si možno z toho príklad, aby takisto darovali tie vlasy, lebo sú už tie ženy, ktorým to veľmi pomôže. Pre nás to bolo skutočne veľmi osobné a preto aj to nás pomohlo presvedčiť v tom, že Lenka je skutočne tento rok naša práva Amazon Star. Lenka svojou solidaritou a svojím zapojením pomohla hlavne týmto ženám, ktorí trpia týmto problémom. To je umývačka riadu? Je to umývačka riadu? Áno. Manžel mi bol neskutočnou oporou počas celej liečby. Nie každý túto oporu má, preto je veľmi dôležité, aby sme dávali do popredia takých ľudí ako Lenka. Aj takáto maličkosť pre niekoho môže byť podstatná pre záchranu života. A chcem tom pokračovať, dokým mi tie vlasy budú umožňovať darovať ich pre dobrú vec. To, ako vyzerajú ľudia zvonku, neodráža to, akí sú vo vnútri.